Príjemný dobrý deň. Tak potlesk už si dostal, čo viac. Môžeme ísť. Môžeme ísť domov. Príjemný dobrý deň. Som veľmi rád, že sme sa zostretli v takomto hojnom počte, napriek tomu, že program Pohody beží na plné obrátky. A nášho tohto súčasného terajšieho tu hostia vám určite nemusím bližšie predstavovať, ale teda urobím to, lebo však sa to patrí. Takže prosím ešte raz, privítajme potleskom Juraja Červenáka. Ďakujem. Asi sa posaďme, však tu budeme relatívne dlho. Tak ja by som rád začal túto debatu jedným zvolaním, a to, že konečne, lebo my máme takú príjemnú tradíciu, že ja každý rok pred Pohodou píšem Jurajovi, že no čo, prídeš na Pohodu? A on vždy, neexistuje, nikdy neprídem, nehrozí, nechodím na festivaly. A tento rok ma šokoval a prekvapil, lebo povedal, že dobre, tak ja teda prídem. Takže ho tu konečne máme. Po koľkých rokoch snaženia? To už ja neviem, ako ešte dávno pred covidmi, ako, takže... No, je to tak. Asi po hodine, ako som tu, tak som povedal, preklínam ťa. Ale, dobre, v pohode, užívam si to. Len je tu dnes fajnové počasie a ešte na mňa svietia reflektory tu. Vychytal si to najlepšie počasie, podľa mňa tu teplejšie nebolo za tieto 3 dni, ako je teraz, takže môžeme si to užívať. No, začneme asi od konca, že čo máš nové, čo sa tvorby týka? Ja práve teraz v týchto dňoch robím úplne poslednú takú záverečnú už ani nie editáciu, ale po nejakých 2 mesiacoch nejakej editácie, korektúr a tak teraz ešte v priebehu 5 dní som práve v polovici, naposledy po sebe čítam rukopis, ktorý odovzdám už na budúci týždeň, už definitívne do vydavateľstva Slovárd a bude to kniha, ktorá sme dlho nevedeli a dlho sme váhali, že aký bude mať vôbec názov, ale nakoniec sme sa dohodli, že sa bude volať Lovec čertov. Napriek tomu, že to znie ako fantasy, tak je to nie fantasy, je to ďalší diel z detektívnej série o Štajnovi a Barbaričovi, akurát, že v tejto časti Štajn a Barbarič. Tu máš naznačenie, čo sú najobľúbenejší hrdinovia. Ale až na to, že v tejto knihe Štajn a Barbarič vôbec nevystupujú, je tam iba ten seržant Jaroš, ktorý je s nimi ako doplnok a on bude vyšetrovať niečo v Trnave a takých okolitých nejakých lokalitách, preplaví sa na lodi aj popri Šali, Šintave a takéto okolité nejaké dediny, dokonca v Jaslovciach aj v Bohuniciach bude. To boli vtedy ešte 2 dediny susedné, v tom období zhodou okolností vypálené dotla Tatármi. Tak dúfajme, že nebudú aj niekedy v budúcnosti vypálené dotla znovu z nejakých iných dôvodov. Takže seržant Jaroš a podtitul je Veľké problémy v Malom Ríme. Dobre. Popkultúrny odkaz. Podľa jedného z mojho obľúbeného starého filmu s Kurtom Russellom Veľké problémy v Malej Číne a tu som si ako hneď mi to napadlo, lebo Malý Rím. Slováci volali Trnavu Malý Rím a po maďarsky bola, že nad sombat Veľká sobota, takže pre Maďarov bola veľká, pre Slovákov malá, ale tak ako, dobre. Vždy sme boli nároční na seba. A čiže toto bude vyslovene kniha, ktoré bude len Jaroš. Iba Jaroš. Ona to mala byť v skutočnosti poviedka. Ja som teraz chcel napísať takú knihu, ktorá bude pozostávať z 3 poviedok. Jedno malo byť teda poviedka Seržant Jaroš v Trnave. Jedno už je existujúca poviedka Mátohy na Krížnej, čo teda ako Bratislavčania asi vedia, že na čo je to narážka. To je poviedka, ktorá už raz vyšla v jednej antológii, to je zase Barbarič. Sám vyšetruje niečo v Bratislave. A ešte teda mala byť jedna k tomu, kde oni všetci traja už pôjdu po zatiaľ poslednej časti prehrz Dukátov, oni sa vybrali do Košíc, tak to mala byť poviedka, že sa zastavia niekde na Muráni. No ale začal som písať tú poviedku o Jarošovi. Mal som naplánované, že bude mať tak 50-70 strán a zhruba na strane 120 som si povedal, že asi to bude zase tak ako vždy, že
keď napíšem, môj český vydavateľ hovorí, keď začnem písať poviedku, tak je z toho kniha, a keď začnem písať knihu, tak je z toho zvyčajne trilógia. No tak občas sa to stane, takže bude to taká, bude to kniha normálneho rozsahu, takého nejakých 220, 230 strán, taká zhruba ako je, čo ja viem, Les prízrakov, tie diely, alebo Vlga dýka, taká kratšia, ale hutná. A bude to, priznám sa, že teda má to aj taký úplne klasický klasickú detektívnu zápletku, ale na tú zápletku je namontovaný taký príbeh, ktorý je skôr taký akčno-dobrodružný, a keď nejakým čitateľom pripadali tie predchádzajúce časti ako nejaké veľmi krvavé, drsné, akčné, tak táto je teda ako... Tu je rozhodne najviac mŕtvych, je to skôr také akčné, dobrodružné, skutočne, že seržant Jaroš versus banda nejakých otrokárov, ktorí predávajú ľudí do tureckého zajatia a tak ďalej, a proste ďalší. A samozrejme, Trnava, aby som k tomu ako trochu pár vetami povedal, že keď som sa rozhodol, že to bude v Trnave z nejakého dôvodu, tak prvé bolo, že Trnava je teda malý Rím, že je to také ako najsvetejšie mesto, aj v tej dobe bolo považované za centrum vlastne, a nie len považované, ale bolo vlastne celé arcibiskupstvo uhorské sídlilo v Trnave, presťahovalo sa tam s Ostrihom, kvôli tomu, že prišli Turci, dobili Ostrihom, tak vlastne tam sídlilo hlavné uhorské arcibiskupstvo, bolo tam mnoho kostolov, kláštory a tak ďalej, takže to bolo naozaj také náboženské mesto. A mne teda prišlo potom v istom okamihu zaujímavé napísať to nie na túto tému. A zistil som si, že v tej dobe vlastne Trnava bola dobytkárske mesto, že v Trnave bol obrovský trh s dobytkom, s obilím, vlastne z celého Uhorska, alebo aspoň z toho, ktoré nebolo ešte okupované Osmanmi, prúdilo proste všetky potraviny, obrovské stáda hovädzieho dobytka cez Trnavu, a potom putovali po českej ceste takzvanej Čechy, Viedeň, samozrejme Praha, Sliezsko, dokonca až do Norimbergu sa odtiaľ predávalo, že chodili chlapci z Norimbergu, čo bol najväčší zase trh nemecký na tieto veci, na dobytok, obilie. Tak. A už keď som si predstavil, že seržant Jaroš ako sám osamelý pištolník prichádza do dobytkárskeho mesta, tak okamžite už tam mi nabiehali všelijakí doboví rančeri a podobné. Takže je z toho zase koubojka, ako, ale čo sa dá robiť? To je ako môj žáner, no. Čiže je to taký, že Trnava bola takou Arizonou Rakúsko-Uhorska. Bolo skutočne, akože to tak ako v tej dobe bolo, že naozaj aj celé mesto obklopovali pasienky a obrovské ohrady vlastne s dobytkom, kde sa predával jednak ďalej do celej ako Svetej ríše Habsburskej, a jednak vojsku sa predávali tam, vojsko tam odtiaľ si kupovalo obživu pre všetkých žoldnierov na tú protitureckú vojnu a tak ďalej, takže bola to taká ako, bude to westernové, no. Kniha, alebo teda kapitola, v ktorej Jaroš prichádza do Trnavy, tak začína vetou, že cesta do Trnavy bola samé lajno. No tak ako, lebo som si tak predstavil, že keď tadiaľ putovali celé tie stáda, tak ako to bolo, tak toto začína. Trnavčania ma budú mať radi, ale tak... Poetický úvod je vždy dôležitý. Ale s tým Jarošom si mi dobre nahral, lebo na to som sa ťa chcel opýtať, že prvá otázka by bola, že čo ťa vlastne motivuje k tomu písať im tieto samostatné príbehy? Že vlastne už každý z tej trojice má svoju samostatnú knihu alebo príbeh, že prečo ich vlastne takto rozdeľovať? Vieš čo, neviem. Ja som vlastne pôvodne ani nechcel napísať čisto Jarošovú príbeh, pretože si myslím, že on lepšie funguje v tej partii, než ako samostatný hrdina, a po tejto knihe už to viem úplne určite, ale napriek tomu som sa to snažil napísať tak, aby to fungovalo. Ale napríklad, keď sú oni všetci traja, tak tie dialógy ich, to ako som tie postavy viac menej náhodou na začiatku nastavil, že tam ten kapitán Stein, ten ošomraný, ktorý keby bol tu, tak to všetko vypáli. To je ten človek. Potom ten Matej Barbarič, ktorý by si to tu zrejme užíval. A potom ten Jaroš,
ktorý by len tako sa díval a nič by nehovoril. Tak oni, keď sú spolu, tak to tak funguje. Alebo aspoň, keď sú dvaja. Už v jednej časti boli Štajn a Jaroš, aj tam to fungovalo. A tu som zistil, že Jaroš, keď je sám, tak všetky tie veci, ktoré sa v detektívke dobre riešia dialogom, že sa rozprávajú tí, že stoja nad mŕtvolou a hovoria si, že hento tamto a popri tom ešte k nimi dôjde k nejakému náboženskému konfliktu alebo niečomu podobnému, čo je ako vždy zábavné. Tak tu ten Jaroš stojí sám a rozmýšľa a ešte to napísať tak, aby on nestratil tú svoju akúsi takú tajomnosť. On je taká postava, že vždy je ten taký ten zachmúrený, mlčanlivý niekde v pozadí, ale písať to v podstate z jeho point of view, nie v prvej osobe, ale predsa len, že Jaroš si pomyslel, že toto, a aby to zároveň ostal on a nebol úplne z neho nejaká, nebol úplne sympatická, žoviálna postava. Takže bola to celkom výzva, musel som mu tam vymyslieť nejakých parťákov, s ktorými sa on porozpráva občas a tak, takže preto aj tá kniha je viac akčná, než detektívna, ale je tam úplne normálna zápletka s vraždou a s pátraním po vrahovi a popri tom Jaroš vykinoží všetko ako v okruhu 100 kilometrov, čo si zaslúžilo vykinožiť, takže neviem, proste sa to tak stalo. Ja som si povedal, že niektorí sa ma pýtali, čitatelia, že keď mal Barbarič solovku a keď bol potom vlastne Štajn, boli ako samostatne, takže či bude mať aj Jaroš. A si vravel, že tá kniha, v ktorej budú tri poviedky, je príležitosť napísať tú jednu poviedku, kde ten Jaroš ako si len tak solovo niečo zažije. No je z toho kniha, no. Takže, sa to zvrhlo. Sa to zvrhlo, takže je to tak. To sa zase hodí knihu. Okrem tejto vlastne knihy som napísal nedávno poviedku, aj keď som sa nedávno zaprisahával, že poviedky a ešte na objednávku do nejakých antológií už písať nebudem, ale potom na mňa nabehla jedna zostavovateľka jednej antológie a ma ukecala. Takže ešte som napísal poviedku, ktorá sa volá Založená duša. A tá je zase zo sveta Adama Šarkana, čo bola vlaňajšia kniha Zakliatý kláštor, teda iné obdobie, 19. storočie. A tam je taký hrdina Adam Šarkan, ktorý sa vlastne vrátil z Ameriky na Gemer a je to taký ako pištolník na Slovensku v dobách Pavla Dobšinského, vrátane teda aj Pavla Dobšinského. A napísal som s ním takú poviedku, 20-stranovú, ktorá vychádza z jedného textu od Pavla Dobšinského, ani nie z tých rozprávok, ale Pavel Dobšinský mal aj také tie zbierky rôznych ľudových zvykov a tak ďalej a našiel som tam takú pasáž o založenej duši, je to duša. Keď niekto nadobudne neprávom, teda zlodejsky alebo nejakou lúpežou nejaké peniaze a zomrie bez toho, a niekde ich schová a zomrie bez toho, aby niekomu prezradil, kde ten poklad zakopal, tak keď on zomrie, takže jeho duša bude pri tom poklade navždy ako zakliatá a bude ho tam strážiť. Takže som napísal takú. A ešte v tej poviedke, a to je, ako teraz bola zábavná vec, v tom Dobšinskom je napísané, že tá duša, ktorá stráži ten poklad, tak sa zjavuje v podobe takého ako čierneho capa diabolského. Takže ja som to tak napísal. A v tej poviedke je často proste citoslovcia toho capa, že tam blačí. A ešte je tam človek, ktorý potom bude posadnutý tou dušou a ten blačí. Takže asi 20-krát za tú poviedku je proste napísané na celoriadkové, že blá. A tá antológia, v ktorej to vychádza, je projekt Slovensko takzvaný. Už vyšli Slovensko noir, Slovensko krimi, Slovensko komické bolo. Komické, áno. Toto bude Slovensko fantastické. A to znamená, že tie knihy všetky sú urobené, takže zároveň vychádzajú aj z audioknihov, každú tú poviedku číta nejaký iný herec. A ja som si vravel, že a teraz som fakt akože zvedavý, ktorý herec to bude čítať a bude robiť tamto blačanie toho nejakého diabolského capa. A Môžeš si ty vybrať? Ja už som ako, už je to aj natočené. Už je to natočené, práve sa to asi prevčerom nahrávalo. A ja som vlastne, okrem toho Adama Šarkana v tej poviedke vystupujú samé baby. No rozhodne najbabskejšia
najbabskejší príbeh, aký som kedy napísal. Nie je tam ani Dobšinský, ale sú tam tie, tá jo Zuzana, kto čítal Zakliatý kláštor, náhodou tak vie, Zuzana, Julia, Adela Dobšinská, ešte tam stará tetka, ktorá je posadnutá tou dušou diabolskou. Tak hovorím, sú to samé baby, takže by to mala čítať nejaká herečka, že žena by bolo lepšie. Takže Táňa Pauhofová. Som počul predvčerom prvý, zajtra to budem dávať na Facebook, ako to čítala a robila, že blá. Takže taká blbosť, ale poteší. Túto spoluprácu si Táňa bude určite pamätať. Ja by som sa chcel ešte vrátiť k tomu Jarošovi, lebo ja som tam mal otázku, ktorá tu beží neustále dokola, že neviem, čím to je, je to možno len môj subjektívny pocit, ale mám pocit, že Jaroš je najobľúbenejšia postava ženských čitateliek. Tiež máš ten pocit? Možno, že aj mužských čitateliek, keď už sme tu, tak ako to zahrme. Samozrejme. Zahrme to všetko. Všetky kategórie. Je to tak, proste sa to tak vyvinulo, že on je tam ten tajomný, málovravný, ktorý navyše má za sebou nejaký, že dopustil sa nejakého zločinu, ktorý mal nejaký sexuálny podtext, alebo bol priamo niečo, sa stalo pri nejakom ako takomto akte, a že on to prehnal s nejakým ako násilím a toto a to ženy. Takže tam nastala. Ja som to ako samozrejme nepísal s tým úmyslom, ale čitateľsky sa o to začali veľmi intenzívne zaujímať. Ono, to je taký ten typ hrdinu, klasický, v nejaké, vieš, v búrlivých výšinách, poslednom Mohikánovi, tak vždy tá hrdinka má toho, ten, čo je ten sporiadaný, čo má nejaký statok doma a všetko, nejaký Duncan, ale oni idú za tými Heathcliffmi a za nejakým polodivochom, sokolým okom, keď ho hrá Daniel Day-Lewis, to aj ja by som išiel s ním radšej do lesa, než s Duncanom niekde do Anglicka, do sídla. Takže to je ten typ, Jaroš je ten typ postavy, niečo podobné. V komiksoch sú takéto postavy, napríklad v X-menoch je ten Wolverine, ktorý vždy bol ten vedľajší, taký ten, čo tam iba je ten za toho drsného, ktorý to tak ako vracia do reality tie patetické, idealistické nejaké ich idei a on vždy príde a takže to je ten typ postavy. No a tam je problém s tým, že ako tie postavy fungujú, keď sú samostatne, takže s tým som bojoval počas písania tej knihy teraz, takže ale nemusíte sa báť, Jaroš tam má aj nejaké príhody aj tohto typu, takže ja som aj vyhlásil taký konkurs na Facebooku, že píšem knihu vlastne, ktorá sa odohráva v Trnave a že ak ste z Trnavy a máte nejaké meno, ktoré je typické pre toto mesto, tak mi čitatelia písali do diskusie, že všelijakých Krajčovičov, Sabovci, samozrejme veľa mien na Ovič, pretože tam bolo hodne chorvátskeho alebo aj srbského osídlenia práve v tomto období, aj to tam mám. Sú tam aj srbskí lodníci, ja neviem, čo všetko možné je v tej knihe. Takže tam veľa mien chorvátskeho pôvodu. Určite poznáte rôznych trnavských ovičov, ľudí, ktorým končí meno takýmto spôsobom. Takže takto ľudia mi tam ako všeličo možné písali. Ja som aj napísal, že v tej knihe vystupuje aj taká ako luxusná prostitútka trnavská, takže kto by chcel byť ako luxusná prostitútka, ktorú Jaroš príde vyšetrovať, tak ako samozrejme hneď bolo, že 10 uchádzačiek, že kľudne poskytnú svoje meno luxusnej prostitútke, ktorá niečo spáchala a Jaroš ju bude drsne vypočúvať. Fantastické. Ťažko sa mi na to reaguje. Nevadím, dobre. Podľa čoho si vyberáš tie mesta, v ktorých sa vyšetrujú tie prípady? Lebo napríklad viem si predstaviť, že aj Trenčín by mal určite záujem, aby sa tu niečo vyšetrovalo. Historicky by to asi nebol problém, však nebolo to úplne, že bezvýznamné mesto? Jasné, že nie. Ja som Trenčín v podstate, akože on sa ako keby odohral, lebo ja som v Prehrst Dukátov, čo je ten kremnický prípad, teda 8. kniha. Ja tak ukazujem, lebo som videl, že niekto ho má tu na kolenách. Tak Prehrst Dukátov v tej
tam je vlastne tak spomenuté, že seržant Jaroš za ten rok, čo niekde sa potuloval, čo vlastne sa odohráva, vlastne tá kniha nová sa odohráva pred Dukátmi, takže to je počas toho obdobia, on bol tak sám sa túlal rok. To je tam povedané, že aj pri Trenčíne nejakých zbojníkov a tak, takže prípad v Trenčíne sa už odohral. Mimo. A možno sa stane samozrejme, že niekedy napíšem. Vieš, čo je to také ako... Rozmýšľam aj tú Trnavu, prečo som si vybral. Jednak je to Trnava, o to mesto, ktoré malo, bolo významné všetkým možným v tej dobe. A cítil som akože tlak od Trnavčanov, že napríklad keď som dal, že vieš, niekde napísal na, opäť na nejaké sociálne siete, že sme takú diskusiu, že kam by sa podľa vás mali vybrať a prečo, že dajte ako námety, tak si pamätám, že tam určite bolo najmä 10-15 ľudí, že Trnava a tak, takže to už dlho sa schylovalo. A často sa mi stane, že idem tam na výlet, idem sa pozrieť a ako bol som, v lani som si vyliezol na Muráň a som si vraval, že tam sa určite bude niečo odohrávať, ale môže sa stať, že tam skôr pôjde ten Adam Šarkam v 19. storočí, než traja chalani pátrači. Takže je to také ako nejaké inštinktívne. Napríklad určite pôjdu do Starej Ľubovne, lebo tam bývajú svokrovci a už si to objednali. Ako. Takže... Dobre vedieť. Takže... Ťažko vie, že ti svokra ako naloží ako knedle so Segedínom a hovorí. A splnenou paprikou. Prídu, že? Že ak chceš doložiť knedlu, tak musia prísť ako... tak musia prísť aj sem na hrad. A tam chodím často a ten hrad je úžasný, tam má všetko okolo toho, takže... A to už bude zase trošku iné prostredie, lebo teraz sa tak pohybujem dosť v takom tom južno-maďarskom, hej, tak ladenom, aj keď to boli väčšinou nemecké mestá, všetky tieto významnejšie, aj Trnava bola... mala veľa maďarského obyvateľstva už v nejakom tom roku 1600, keď sa to odohráva, ale takisto to šéfstvo malo nemecké mená, takže... Ale už to, tam už to pôjde tak do Polska, to zase bude trochu iné prostredie, takže aj na to sa teším, no ale predtým ešte pôjdu do Košíc, no. Ďalší diel by mal byť košický, teda, tak... Okay. Ale... Takže Košice... medzi tým ešte možno napíšem mnoho iných kníh. Košice, Ľubochňa a potom mesto, na ktorom sa zhodnete na Facebooku a prinútite tu na Juraja. Dobre, ale tak niekto netočíme napríklad, stále... Vieš čo, napríklad tá Trnava, to, že som ju začal písať ako poviedku a začalo to bobtnať do normálneho románu, tak to bolo spôsobené tým, že som niekde na Facebooku spomenul, že Jaroš pôjde do Trnavy. A prvý príspevok k diskusii bol pán Jakub Roháč, ktorý je trnavský historik, archivár, spoluautor knihy Dejiny Trnavy, ktorú som si asi týždeň predtým kúpil. A on, že pán Červenák, keby ste čokoľvek potrebovali, tak informácie, no a začal som sa ho pýtať, on veľmi ochotne, ja hovorím, potrebujem vedieť rok 1601, potrebujem Richtár, mestský kapitán, mestská rada významný, všetko, mapy, veduty, dobové. A už to išlo. A v okamihu, keď sa mi začali zbierať tie informácie, tak mi je potom jedna malá detektívna zápletka a začal som okolo toho vršiť všetky tie dobytkárske westernové, také ako všelijakých zlodejov, lupičov a otrokárov a neviem čo všetko možné okolo toho. Takže to potom sa tak ako navrství, keď mám dobrý zdroj informácií. Takisto Kremnicu som začal písať preto, že som mal výborné knihy od historika Dana Kijaničku, ktorý píše veľmi dobré knihy o histórii Kremnice, v ktorých sú super také ako údaje. Tak to sú také tie knihy, z ktorých viem aj koľko stála v roku 1600 holba vína, koľko stálo, neviem čo, také akože ekonomické detaily, ktoré sú veľmi dobré do týchto kníh. Takže to sa od toho sa to vyvíja potom. Koľko ti to trvá tak naštudovať si všetky tie veci, ktoré potrebuješ vedieť okolo jedného mesta, aby sa tam mohlo dohrávať? Vieš čo, nikoľko, lebo to ja ako, si to tak ako priebežne vlastne čítam a doštudovávam. Nerobím to tak, že si teraz už mám, to vždycky vravím, že v Martinuse prvý vedia, čo idem písať ďalšie, lebo príde od Červenáka objednávka, že Dejiny Košíc, Košický Kati, Košické opevnenia, toto mi balia v jednom balíku a tak akože oni tam už ako tušia, že čo ma začne zaujímať. A nerobím to tak, že by som si potom tie knihy zobral a poctivo prečítal. Tie knihy mám ako taký zdroj,
pri nejakom tvorbe nejakého storylineu, nejakého konceptu, príbehu, zápletky, to už si v tom listujem a takisto už potom počas písania to vždy mám po ruke a hľadám v tom, listujem. Tak a najlepšie je mať nejakých ľudí ako toho pána archivára Roháča v Trnave, ktorý na Messengeri nie každý deň, ale kedykoľvek som mu napísal, tak v ten deň odpísal a vedel všetko mi povedať, zistiť. Takže to je super potom. Máš už vymyslené, že aká bude vlastne, že aká je budúcnosť Štajna Barbariča alebo celej tejto série, že chceš to ťahať ako Dominik Dán, že ten už myslím bude mať teraz 50. alebo aj mal 50. knihu detektívnej série, alebo lebo ako podľa toho potlesku vidieť, že sú naozaj obľúbení. Jasné. Nemám nič akože naplánované, nechávam to tak voľne. Mnohí ľudia, že teraz som vlastne v lani napísal inú knihu, ktorá je ako keby začiatkom novej série, tak sa teraz veľmi čudovali, že bude ďalší Štajn a Barbarič, lebo si mysleli, že to je ukončené. Ako. Hej. Potom sú ľudia, ktorí odo mňa chcú ďalší diel Dobrodružstiev kapitána Báthoryho, čo je taká ďalšia, taká vojnová protiturecká séria. To bude ďalšia kniha. A OK. Fanúšikom Báthoryho kapitána, takže tak na striedačku. No a čo sa týka toho ťahania nejakých, že čo mi príde, ako bude, ako dožijem, ako pečeň vydrží a tak ďalej, vieš, všetky tieto záležitosti už v mojom veku. Takže ale určite chcem písať aj tie iné série. Povedzme, že ten Černokňažník je teraz tak ako ukončený z mojej strany. Ale ten Šarkan určite bude ďalší diel, už mám v podstate rozpísaný. Už v podstate tá poviedka, ktorú som o ňom napísal, bude v skutočnosti taká ako súčasť alebo úvod do toho ďalšieho románu. Takže, ale kupujte si aj tú antológiu. Takže to bude určite ďalší diel, určite budú ďalší Štajn a Barbarič, ale teraz ako som odhodlaný, že vlastne ďalšia kniha, ktorú teraz začnem písať, bude Oslobodzovanie Nitry v roku 1664 a všetko, čo s tým súviselo, a to bude kapitán Báthory. A popri tom budú vznikať Košice a ďalší gemerský Šarkan. A čo sa týka, vieš, že nejaké spoilery, alebo že ako to mám vymyslené, tak ja v skutočnosti sa teraz stane v tom ďalšom kapitánovi Báthorym, že tam bude potomok kaprála Jaroša alebo seržanta Jaroša vystupovať. A bude to zároveň potomok kapitána Štajna, čo znie teraz ako divne, ale kto číta tú sériu, tak si to vie dať dokopy ako možno. Tak, ale to je riadny spoiler toto. Hej, to mám tak vymyslené, že tam bude zrazu taká postava a tá postava v ďalšom kapitánovi Báthorym vyspoileruje komplet všetkých osudy, že kde ako boli, ako kde pomreli, ako bojovali ešte v 30-ročnej vojne a tak ďalej. Tak, to mám vymyslené. Že poprvé, že rešpekt za takýmto crossover a zároveň teda, že premyslené to máš očividne dobre. Čiže toto sú tie tri série, ktorým sa chceš teraz venovať, že v najbližšej budúcnosti, alebo máš, lebo napríklad do Šarkanovi si vravel roky, kým si sa dostal k napísaniu, že máš taký nejaký nápad. Takže či máš aj ďalšie takéto série, ktoré sú len v štádiu úvah? Ťažko povedať, že či série, ale mne sa často čitatelia ako pýtajú, a čo stredovek? Lebo vlastne tým Štajn a Barbarič to nie je stredovek, to je ranný novovek. A že čo nejaký ako stredovek naozaj uhorský, alebo tak ako európsky, rytierský a tak ďalej. Takže občas teraz hovorím vám po besedách, že mám nejaké námety, ktoré ma tam zaujímajú a o ktorých by som chcel napísať knihu, ale či k tomu niekedy dojde, to sa uvidí, ako pečeň vydrží. A napríklad ma strašne zaujíma takzvaný čierny pluk Mateja Korvína. Matej Korvín mal takú mal špeciálne, ani nie že jednotku, ale vojsko, ktoré patrilo k najlepším, ktoré bolo aj jedno možno z najlepších vojsk v Európe v tej dobe, a ten čierny pluk prešiel mnohými bitkami zaujímavými, aj bojoval tuším aj s Turkami a tak. Ešte to nemám naštudované. Ale je to tak, si hovorím, že čierny pluk, už len názov knihy, že sa bude volať čierny pluk, tak znie super. A ako?
Janošik bojoval Mateja Korvina. Ja som o tom presvedčený, že nejaký Janošik tam mohol byť. Aj od nás Janošik z Banskej Štiavnice dneska hral na pódiu ako jeden od nás zo Zušky. My pozerali, vod. S tým orchestrom detským hral. Takže Janošikovia bojovali všade so všetkými. Takže v skutočnosti pôsobil Janošik asi tak, že rok to trvalo tá jeho ako zbojnícka kariéra, počas ktorej zabil farára, okradol pár žien a potom ho zlikvidovali a to bol celý príbeh. No, takže Čierny pluk Mateja Korvína, čo je taký ešte vlastne stredovek, rytiersky ako keby, ale už to zabiehajú do tých protitureckých vojen, lebo to už Turci ako postupovali, ešte to bolo pred Moháčom, ale Turci už boli na postupe, respektíve Osmanská ríša, aby sme to uviedli presnejšie. Takže to je možno taký námet, ktorý by som niekedy chcel spracovať, ale kedy k tomu dôjde a či, alebo dokonca som mal taký ako nápad na takú sériu kníh, ktoré budú spracovať najväčšie bitky stredoveké, že ako mal Bernard Cornwell Azincourt, alebo ako sa to má čítať, hej, že tak, že mal o tej bitke čisto knihu, tak u nás by bola bitka pri Rozhanovciach, niečo Černý pluk a také, ale to možno niekedy na dôchodku alebo tak, lebo medzi tým mám rozbehnuté série, ku ktorým ešte pribudne viacero dielov ku každej, takže máš aj nejakú psychologickú hranicu, že ako ďaleko do minulosti si ešte ochotný zájsť a ako blízko k súčasnosti? Lebo už to 19. storočie... Viem. No, vieš čo, do minulosti ja som zašiel, vlastne mal som knihu, ktorá sa odohrala v dobe bronzovej a napriek tomu, že to bolo ako echt fantasy, vlastne o Argonautoch, ktorí sa plavili na úteku z Kolchidy po Dunaji, až prišli na Slovensko a tu dostali po papuli, ako tak zvyknem ako k tomu hovoriť, že stručný námet tej knihy. Takže Sekera z bronzu, Rúno zo zlata, to je, sa odohráva možno nejakých 1200, 1300 pred našim letopočtom, tak to mi ako stačí už o praľuďoch ako písať. Nemiením nejaké ako Eduard Storch, tie knihy také klasické boli super, ale to ako, takže to nie, že to je jedna hranica. A čo sa týka do súčasnosti, tak neviem, ale nikdy nevieš. Akože nie, ale uvidíme. Priznám sa, že mňa veľmi ako dejiny 20. storočia nezaujímajú, pokiaľ to nie je o nejakých archeológoch, ktorí mlátia nacistov. To ako áno, ale niečo také sa môže prihodiť, niečo na ten spôsob, ale to 19. storočie je tak ako, že celkom som ustrelil, lebo aj potom také tie doby Márie Terezie, alebo čo sa mi pripadajú celkom nudné. Nie, že by boli nezaujímavé, ale z takého čitateľského alebo autorského hľadiska, tak samozrejme tie protiturecké vojny, kde sa drža a ešte sa pomedzi ne odohrala 30-ročná vojna, tak tam je tých námetov strašne veľa na naozaj nejaké vojnové, dobrodružné alebo detektívne romány. Tak ale ty si napríklad známy tým, že celkom veľa čítaš detektívky, iné ako vlastné, a tie sú, že mnohé sú aj že od súčasných, nie že súčasných autorov, ale že sa odohrávajú v súčasnosti. Toto ťa nikdy nelákalo? Že nie že žiadna história, ale že naozaj súčasnosť? Ja rozumiem. Ja čítam ako najsúčasnejšie detektívky. Napríklad Jorn Lear Horst, ktorý o týždeň príde a budeme mať spolu besedu v Bratislave aj v Banskej Štiavnici, budúci piatok v Bratislave, v sobotu v Banskej Štiavnici. Dúfam, že naozaj príde. Je to ako, priznám sa, že môj najobľúbenejší severský detektívkár, lebo na rozdiel od tých Nesbov a Keplerov a takých, tak tie detektívky sú také relatívne realistické, také procedurálky, reálne vyšetrovanie, nie sú tam žiadni nejakí vrahovia, ktorí odrezávajú hlavy nejakými špeciálnymi, nejakými, čo to bolo, na prepolenie teliat v krave, keď ich nevedia dostať von a tým zabíjal v Nesbový vrah. Takže ako až také, ako nič proti tomu, ale ten Jorn Lear Horst je taký realistický, aj vychádza často z reálnych prípadov, takže mám ho za policu doma, takže keď mi ponúkli, že s ním besedovať, že budeme mať takú dvojbesedu a ešte v Štiavnici, sem s tým. Takže áno, o týždeň. Alebo čítam Michaela Connellyho, teraz práve som si dneska rozčítal ďalšieho, lebo som zistil, že Lincoln Lawyer na Netflixe nová sezóna začala. To je to taká právnicko-thrillerová detektívka.
Takže je podľa kníh, ktorú som ešte nečítal, tak rýchlo som si začal čítať Piatého svedka, aby som si seriál pozrel až potom, keď si knihu prečítam. Takže to sú tí súčasní autori, ktorí naozaj čítam a mám rád. Ale ja sa ako nevedel by som to písať, lebo ja nemám, ako vedel by som si to zistiť. Raz som to napísal na Facebook, že z detektívky zo súčasnosti neviem, lebo sa nevyznám v tých, vyznám sa v naťahovaní na škripec zhruba, ako sa to robilo a tak, ako, že čo pri tom praskalo, ale že ako sa vyšetruje dnes, ako sú tie kriminalistické postupy, tak v tom sa príliš nevyznám, na čo som dostal do Messengeru správu od verného čitateľa, ktorý je šéf pražskej kriminálky a napísal mi, že pán Červenáku, že cokoliv by ste potreboval. A hneď mi poslal PDF-ka s nejakými, že najsúčasnejšie spôsoby vyšetrovania a také, že viete, že my už dnes ich ako nemučíme alebo nebijeme telefónnymi zoznamami, dnes už sa to naozaj robí tak, že sa im sľubuje. Hej. Že prídeš a že príde tam podozrivý a teraz nasľubuješ mu všetko možné, aby sa priznal a aby nabonzoval samozrejme celú mafiu ako všetkých ďalších. Takže my už dnes im sľubujeme, že vždy je, že čo tomu to, ako, že obchodujú s nimi vlastne, s väčšinou s tými. Samozrejme, keď nejaký Dežo za kole Anču 17 ranami nožom, tak tam ako s nimi nejak ako asi nevyjednávajú, ale tí kajúcnici takzvaní a tak, takže mám taký kontakt, že naozaj aj, že čítajú ma aj ľudia, ktorí pracujú na polícii alebo dokonca na pražskej kriminálke. Takže ako vedel by som, ale mňa viacej bavia stále tie kone, meče a takéto veci a nejaké pištole a také, aby to bolo aj také historicko-dobrodružné a už k tomu sa pridá, buď bude to príbeh vojnový, alebo detektívny, alebo nejaký fantasy. Hej, no, keď je človek zvyknutý na škripce, tak vyjednávanie podmienky nie je úplne lákavé. Ešte zadozučinenie, že nejakého tam, vieš, písať o tom v súčasnosti, ak nejakému kajúcníkovi sa tam s ním dohadujú, a ako on nakoniec z toho vyklzne, hoci aj on je svinia, tak to je také ako, ale keď mu ako Jaroš začne trhať nechty, tak to je, ako, to je vždy lepšie. A myslím si, že pre čitateľov je to väčšia katarzia. Často mi potom píšu, že pán Červená, keď bude v tej Trnave, nemohol by tam mučiť toho trnavského ako nejakého miestného politika. Dobre. Čiže asi, tak ako. Asi ne? Rozumieme. Čiže vieš, ako. Alebo že v trnavskom prípade bude vystupovať luxusná prostitútka. Prvý komentár. Poznám jednu kurvu z Trnavy. Hej, no. Tož tak. Ľudia sú zlí. No, takže sú ľudia, ktorí teda ako... Pardon, deti. Som si všimol až teraz. Sorry. A nepovedaj, že to je 18+. Ne, nevadí, tak niekde sa to musia ale naučiť. Usmievajú sa akože, ja už to viem všetko, dobre, tak. Od koho, okay. Keď nie od renomovaného autora. A zároveň teda vidieť, že aj v historických knihách sa dá komentovať súčasnosť. A dá, ako nerobím to cieľene, ale občas to tak ako... Vieš čo, ja som aj napísal vlastne v jednej tej časti, jak mi písal ten z tej kriminálky, ten pán, a mi hovoril, že vlastne dnes už sa vyšetruje len takým spôsobom, že sa s nimi snažíš ako keby dohodnúť a vlastne ich oblbnú, ako keby, hej, že no, že vieš, budeš mať nižší trest, keď ešte rýchlo teraz všetkých bonzneš. Čiže takýmto spôsobom, tak ja som potom sa snažil napísať napríklad aj, myslím, že je to v Prehrz Dukátov, že to vymyslí Barbariš vlastne celý tento spôsob celosvetovo. Že on, že čo keby sme namiesto toho, že ho budeme ako byť, mučiť, trhať, rezať, takže mu ako povieme, že on z toho vyjde dobré, ale musí nám prezradiť tých ostatných, ktorí sa podielili na tom vývoze falošných mincí, alebo neviem čo, hej. No a takže toto som tam ako volá toho napísal a prvá recenzia niekde v SME, že Juraj Červenák, že kajúcnikov použil ako v historickej detektívke, hej, že vlastne týchto ako takzvaných kajúcnikov slovenských, ak viete, čo to je. Takže, a hovorím si,
Robovi Kotianovi, že to je ako čisto náhoda teraz, ale ako máš pravdu, že je to niečo na ten spôsob, ako áno. Že to je normálny spôsob vyšetrovania nielen v týchto prípadoch týchto tzv. Kajúcnikov. Ako sa ti čítajú tieto recenzie na knihy vlastne? Že, alebo ešte inak, že sleduješ to vôbec, alebo že mňa zaujíma len názor mojho ich čitateľov a možno ani ten nie, lebo čo mi do toho majú čo kecať? Vieš čo? To je také ako... poviem to teraz, nechcem, aby to vyznelo nejak blbo, ale že v istom okamihu to prestane hrať ako úlohu, ako keby, vieš, že mám akože sériu, ktorá už má, čo je, 8 dielov a všetky sa veľmi dobre predávali a stretávajú ma ľudia, ktorí mi hovoria, že sa im to páči, že si to kupujú, že celá rodina a tak ďalej to čítajú a tak, ako aj tu som, vieš čo, vošiel som pri prvom stánku. Pán Červenák. Dobre. Čítam tie detektívky, super, aj sme sa ako potlapkali, odfotili a tak ďalej, takže som sa tešil. A keď to tak máš, tak to v istom okamihu prestaneš až tak riešiť, že či sú tie recenzie prevažne pozitívne, negatívne. Prečítam si, priznám sa, že keď je negatívna, to ma zaujíma viac než pozitívna, lebo čo už pozitívna ako. No vieš, lebo tak, ako, ale keď je... Čo ti to dá, vieš, že? Ja, jasné, keď niekto napísal, vyšla aj taká akože negatívna recenzia na ten Zakliatý kláštor vlaňajší, tak som si to prečal, alebo Dado Naď povedal, počuj, Juraj. začal mi ako hovoriť, že čo mu na tej knihe nesedelo, tak som počúval veľmi pozorne a ma to zaujímalo a určite sa tým budem, aj keby nie cieľa vedomé, ale určite nejak podvedomé sa budem tým riadiť pri písaní dvojky, takže ja sa ako nechám sa aj ovplyvniť, aj si z tej recenzie niečo ako stále vezmem, ale už to neprežívam, ako, hej, že neprežívam, vieš, že ježiš, niekto napísal negatívny komentár, alebo čo niekde na Martinus, povedzme, tak teraz ako idem, neviem, čo z toho robiť, ako tie knihy, vieš čo, najlepšia recenzia na prvý diel je predaj druhého dielu, ako. Vieš. Úplne rozumiem. Ej, tak, a nie, že by išlo len o tie predaje, ale na tom sa to odrazí, že tí čitatelia, ktorí, hej, že či sa vrátia napríklad k tým Šarkanovým pokladom, tak sa volá tá nová séria, tak podľa toho, že aký bude záujem čitateľský, o ten druhý diel, podľa toho budem vidieť, že ako sa vlastne páčil tá prvá časť, ktorá bola taká, ako tu si kupovali ešte na slepo, ako, ale to sa uvidí a podľa toho je, nie, že by som sa podľa toho nejak riadil, ale to je pre mňa tiež taký, že čísla sú výpovedná hodnota, jasná. Áno, tak voľba peňaženkov je vlastne tá, nechcem povedať najdôležitejšia, ale na tomto najviac vidno, keď je človek ochotný do toho investovať tie peniaze. Máš už teda vymyslené, že nejak viac tých príbehov aj v prípade Šarkana, lebo akože zobrať de facto koubojku a zasadiť ju do Rakúsko-Uhorska 19. storočia, akože klobúk dole, nevedel som, že sa to vôbec dá a za mňa je tam hlavne otázka, že ako je to vôbec pravdepodobné, že by sa niečo také stalo. Lebo... Mne to príde, že tam nie je ako keby na tom námete, že chlapík, ktorý bojoval, ktorý emigroval po nejakých, ako na základe nejakých udalostí. U nás množstvo ľudí emigrovalo po meru 8 rokov, keď začala prenasledovať tá rakúsko-uhorská polícia, tak veľa uhorských dôstojníkov po bitke pri Világoši, po Világoši, pri Világoši ušlo do Ameriky a mnoho z nich sa potom uplatnili ako dôstojníci v americkej armáde a hlavne teda v občianskej vojne. A sú samozrejme reálne príbehy o ľuďoch, ktorí boli v Amerike, zažili buď občiansku vojnu, alebo to, čo si predstavme zjednodušene ako divoký západ, že skutočne počas toho osídlovania niekde v nejakom Kansase a tak ďalej. Alebo že mali jeden dôstojník, volal sa Figuli, tak on on išiel cez že Krymskú vojnu, v Taliansku občianska vojna, potom bola občianska vojna v Amerike. Dokonca si založil plantáž na nejakú tabakovú niekde vo Virginii či kde a potom sa vrátil na Gemer, tam zomrel zrazu. Ale, takže také príbehy ako existujú
A už keď som si sa odhodlal, že napíšem koubojku, ktorá sa odohrala na Gemery v 19. storočí, tam mi začali vyskakovať z literatúry dobovej, dokonca zo samotného Dobšinského, úžasné veci, ktoré mi to podporovali, hej, že boli nejaké, čo ja viem, herne, kasína, taká krčma, takí banditi prepadávali vlaky, je taký prípad, boli to maďarskí banditi, teda prepadávali to na dolnej zemi v Maďarsku dnešnom, ale tiež sa to odohralo v nejakom roku 1880, alebo našiel som si v Dobšinskom, že existoval takzvaný, kto čítal zakliatý kláštor, tak vie, je to tam použité, že každá župa uhorská mala takzvaného potresta, volal sa potrest, ten potrest, ktorý bol chlap, ktorý bol ozbrojený a mal za úlohu vyhľadávať a chytať zločincov, rôznych zbojníkov, banditov. A si hovoril US Marshal, akože federálny, presne čo boli v Amerike tí nejaký mestský alebo okresný bol šerif a potom boli tí federálni maršali, ktorí už existovali aj v tom ako v tých dobách divokého západu a že tí mali právo, tí americkí mali právo zvolávať nejakých miestnych ľudí v tých koubojkách, to vždy je, kto ide so mnou, ideme prenasledovať si western, že ideme, kto so mnou ide na mexické hranice, ideme prenasledovať tam nejakých, ako, ktorí tu vykradli banku a tak ďalej, vždy ide tá posi, tá ako banda. A potom som si ako prečítal, že a ten uhorský potrest mal právo zvolávať ľudí na lapačku. Vieš, to znie tak ako nášsky, ale v podstate bolo úplne to isté. Že zvolal skupinu ľudí a tí išli potom niekde dohovor chytať nejakého zbojníka alebo niekde. Takže si hovoril, že vlastne úplne perfektne to isté, alebo predstavujeme si ľudí na Slovensku, alebo teda v Rakúsko-Uhorsku v 19. storočí, tak si predstavíme rebrináky, kroje, všetky tieto veci. A mám knihu napríklad môjho priateľa Mira Slámku Dobové pohľadnice aj z 19. storočia. Keď si pozriete, že fotografie nejakých mestských ľudí, že modrančania asi, že modranskí mešťania sa vybrali na výlet na nejaký blízky hrad. Teraz si pozrieš tú fotku tých ľudí a sú úplne dokonalé, ako keby boli z nejakého Kansas City alebo z niečo, majú klobúky, všetko. Vieš, že nie sú to, že existovala aj táto vrstva ľudí, takže úplne tá predstava, mňa strašne bavilo na tom zakliatom kláštore písať tú predstavu alebo uvádzať na pravú mieru tú našu predstavu nejakého Slovenska v 19. storočí, keď si ešte predstavíme tých krónerov, takých zemianská česť so šabličkami. Svágor, ako dobre, aj tí boli, ale už bola aj mešťanská vrstva, bol o inom, ako vieš, že presne. Takže v skutočnosti ten western, ako keby na Gemery v 19. storočí je úplne normálna vec. A mám vymyslené ďalšie diely s tým, že mám, tá séria sa volá Šarkanové poklady. Samozrejme je to inšpirované Indiana Johnson do istej miery. Takže už v prvej časti vlastne hľadali nejaký poklad, ktorý nechcem spoilerovať, je to nejaká náboženská relikvia, pomerne známa. A je to také ako celkom prekvapenie v tej knihe, že vlastne o to tam ide. Tak viem aj poklady do niekoľkých ďalších častí. Ako. Boli významné veci, ktoré sa údajne nachádzali na území dnešného Slovenska alebo Rakúsko-Uhorska. Napríklad taký Atilov hrob, alebo údajný poklad Inkov na hrade Niedžica Polskom. Poklad Inkov? Áno, na Polskom hrade, ktorý je vlastne hneď za hranicami. Tamojší šlachtic, to je reálny prípad, bol počas španielských, bol so španielskými konkvistádormi proste na výprave a tam sa oženil s dcérou náčelníka, neviem, či to boli, myslím, že Inkovia, alebo sa to tak ako uvádza, s nejakou miestnou, nejakou 12-ročnou, zrejme, to tak ako vtedy bolo. A keď sa s ňou vrátil do Európy, tak nejaký čas žili v Benátkach a mali, že hyperluxusný životný štýl. A ešte potom sa vrátili do tej ako Niedžice, čo je hrad za
sa ide zo starej Ľubovne Červený kláštor, tam je zámok krásny nad priehradou, nad jazerom takým, no. A, takže ešte aj tam, keď sa vrátili, takže vrátil sa proste bohatý odtiaľ, takže je také, že ešte aj počas, hovorí si v tom príbehu, chýbajú už len nacisti, a keď som si ho začal študovať, tak som zistil, že počas druhej svetovej vojny tam naozaj hľadali na tom hrade, že či tam nie je zvyšok toho zlata, tých inkov a tak ďalej, a našli tam tajnú komnatu niekde pod schodami a v nej dokonca našli to kipu, to uzlové písmo. To je to uzlové písmo, áno. Ale poklad už nie, takže podľa mňa je tam ešte iná miestnosť niekde. To už domyslíš. Ale nie, ja ti poviem, prečo ho tam nenašli počas druhej svetovej vojny, lebo ho tam našiel Šarkán v 19. storočí. Ty vlastne predstavuješ úplne iný obraz tej našej histórie, než na aký sme zvyknutí. No lebo však, ako si spomínal, no, že však je to sama slovenská dedina a sváko ragán a hlad, bieda, neprebudený. A aj také bolo samozrejme. No, jasné, lenže či by si nechcel možno pomôcť nejaký spopularizovať ten dejepis aj na nejakej inej úrovni, než len cez knihy. Viem, že si písal niečo o Štiavnici, nie? Alebo pomáhal si pri písaní. Niečo, áno, že niečo občas, ale oni občas ma pozvú na také, že v Lani ma pozvali, že bolo sympózium Slovenskej akadémie vied ako historického ústavu, bolo v Banskej Bystrici, tak ma tam pozvali ako na besedu, že ja mám tam rozprávať. Bolo to na tému popularizácia histórie, že to bolo, ako, bolo to k veci celé, ale ja sa pri tom vždycky cítim tak divne, lebo ja som v jednej ako negatívnej recenzii mi raz povedali, pred 20 rokmi a stále si to pamätám, že on nie je historik, on si to len nabifluje, to konkrétne a tak napíše, no. Tak akože ono sa to tak ako vyvíjalo, ale dnes už mám také ako povedomie. Dneska sme išli s dcérou, sem autom a bez toho, aby som čokoľvek vedel, tak akože sme išli, už sme sa tu blížili a hovorím, že zaujímavý kopec je tamto taký kopec, ktorý tak ako končí takým ostrým skalným ako úbočím. A vravím Svetlánke, že tam bolo niekedy akože nejaké hradisko staré, možno ešte bronzové dobe, možno slovanské. V zápäti akože cedula dediny Hradište. To je jasné. Ako, hej, čiže mám také ako už mám taký ako prehľad, že viem, že normálne, že som sa pozrela, že tam určite, že to je také, že tam zaručene niekto niekedy niečo postavil, nejaké palisády, niečo tam ako bolo. A ošli sme do dediny Hradište a predpokladám, že tam na tom kopci naozaj nejaké malé, je to nejaké hradisko, Hradište, takže mám nabiflované, ale už mám nabiflované fakt veľa, čo sa týka hlavne tohto obdobia, toho, ktoré píšem. Ja nie som taký, že sa ma teraz pýtaš na 13. storočie, tak budem tápať, alebo druhá svetová vojna je pre mňa. To sú takí, akože hoci ktorý chlap slovenský bežný vie o druhej svetovej vojne určite viac než ja, lebo mňa, ja sa o ňu tak ako nezaujímam. Ale tak tie obdobia, o ktorých píšem, tak tie už mám celkom. Aj to 19. storočie, to som si musel naozaj naštudovať, aj, že predtým, než som začal písať. Možno aj preto som tak neskoro, alebo tak dlho mi trvalo, než som tú knihu, ten Zakliatý kláštor, napísal, že som sa potreboval dostať trochu do toho obdobia, do úplne iného. Iní ľudia boli vtedy už ako v roku 1600. A aj to prostredie, všetko možné, takže od Obšinskom som si všeličo možné poprečítoval a tak všelijakých tých dobových Tomášikov a ďalšie takých tých dobových dejateľov som si od nich prečítal sem tam nejaké, ako, nejaké texty, hlavne také tie, že o Gemery, že čo písali a čo kde bol, aký kláštor starý a takéto veci, takže no, že som si to nabifloval a napísal, no, takže ale nie som historik, takže mi je to divné, keď ma tak ako pozvú, ale však dobre. Tak veď, bodaj by bolo viac takých ako ty. Dúfam, že z tohto biflovania v úvodzovkách budeme mať teda ešte veľa dobrých kníh. Nás ten čas už trochu tlačí. Prosím ťa, chcel by som ťa ešte poprosiť, že ak si pamätáš z hlavy tie dátumy, kde budeš mať tie besedy v Bratislave a Štiavnici. Je to na budúci týždeň ja a Jørn Lier Horst, nejaký norský autodetektívok. U nás je veľmi populárny, pokiaľ ako
môžem povedať, ako vlastne u nás vyšlo veľmi. Už takmer všetko od neho. Ja mám úplne všetky knihy, aj mám kúpené. Prečítal som asi 80%, ale ako je to. Takže tá beseda v Bratislave, ale neviem, kde to bude v Bratislave. Je to tak, mesiac autorského čítania sa to volá. Také podujatie bude v Bratislave v piatok 14. Asi je piatok 14. týždeň. A ten piatok je asi dôležitejší ďalší, než ďalší ten piatok. Ďalší prosím, nasledujúci ďalší piatok. A v sobotu sme besedujeme v Banskej Štiavnici, údajne v Eleuzíne, čo je jeden z tých vypálených domov. Teraz, ako ak viete, že v Štiavnici sme mali ako malý ohníček, tak ale niekde vonku to asi bude, alebo tak, bude takéto počasie, tak to môže byť večera niekde vonku, to už ako keď prídete do Banskej Štiavnice, si urobíte výlet, aby ste si pozreli besedu s Červenákom a Horstom, tak to už nájdete, kde to bude. Zase, my sme malé mestečko. Určite. A pravdepodobne tam bude o pár stupňov menej než v tej Bratislave. Lebo to tam uvidíme. Budúci týždeň má byť pekelný oproti, že toto je ešte dobre. Áno. Takže, ale tak zvykol si si, nie? Že už to nie je také zlé po tej hodine. No jasné. Ale tak v Štiavnici je vždy, tam je určite o trochu lepšie než tu medzi tými kopcami zalesnenými, takže než tu na poli. Je to tak? Prosím ťa, ešte nám povedz úplne na záver, že čo sú teda tie najbližšie knihy, na ktoré sa od teba môžeme tešiť a už ťa pustím podpisovať. Tak ďalšia kniha je ten Seržant Jaroš v Trnave, bude sa to volať Lovec čertov, taká zvláštna ako, ale uvidíte, naozaj tam uloví čerta a potom všetci to tam neustále riešia celú knihu. A Korláckého čerta, to je taká známa povesť, tak ak poznáte povesť o Korláckom čertovi, tak seržant Jaroš ho zabil. No a takže to bude na jeseň a to je, a niekedy na jar bude, vydávame takých tých černokňažníkov, tých omnibusových, tých hrubých, takže ten ďalší hrubý bude na jar. A čo už bude na budúci rok, to no, my si to pamätáme, bude pekne. Možno znova dobíjanie Nitry s Bátorím. Možno pán kapitán ako Bátori, takže uvidíme, ale tak snáď sa to podarí. Dobre, super, budeme držať palce. Ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel. Ďakujeme aj vám, že ste sa zastavili. Ak ste si doniesli nejakú knižku na podpísanie, tak Juraj vám ju určite rád podpíše. Ak nie, tak tam nejaké predávame, tak pokojne, akože podporiť autora a Martinus. Áno, vopred ďakujem všetkým. Ďakujem ešte raz. Užívajte zvyšok pohody. Ďakujem.